No, takže sme zase online. Vítajte. Vítajte v našej pravidelnej show, ktoré rozpráva o vesmíre, evolúcii. A vôbec veciach, ktoré nás zaujímajú, som tam pod chvíľou. Takže dopracovali sme sa počas nedeľných odpoludní k veľkému mysliteľovi. A niekedy aj ráno v sprche. Je to celkom zaujímavé. O veľkom mysliteľovi teda. To bude asi tá priateľka. Prepáčte, ale to je jedno, to potom sa... Jasné. Priateľku vybavíme. Takže ja to neviem teda. Ty to nejako uveď. Dobre. Na čom je to problematika? Takže v predchádzajúcom dieli sme sa bavili o priemernom a celkovom IQ ľudskej populácie a dopracovali sme sa k znázorneniu života jedinca. Sú tu 3 také príklady. Ukážem na kameru. Prvý príklad je jedinec, ktorý začína s malým IQ ako dieťa. IQ je taký pracovný pojem, v podstate inteligencia, alebo skills, vlastne znalosti by sme to mohli nazvať. No, takže začína s takým malým detským bodom a pokračuje, tu sa to takto rozširuje a končí smrťou. Alebo ďalší príklad je, že začína tiež podobne, rozširuje sa, ale potom sa zmenšuje a končí tiež v malom bode a opäť smrť. A tretí príklad je veľký mysliteľ, ktorý začína v malom bode, rozširuje sa, rastie a je to dlhoveký mysliteľ a samozrejme na konci umrie. Takisto ako my všetci ostatní, ale zase to, čo medzi tým je to, čo ho trošku odlišuje a čo vlastne vytvára tú nejakú hodnotu. V tom, že prečo ten život jeho sa tak trochu líši a môže byť treba plnohodnotnejší. A respektíve, čo je môj point do tejto celej diskusie, je vlastne tá nejaká tá dimenzia tej slobody alebo toho nášho rozhodovania a určitej osobnej zodpovednosti, ktorú vlastne máme za to, akým spôsobom sa naše IQ bude vlastne vyvíjať, pretože presne ako povedal kolega Milan, tak vlastne každý začne s tým malým IQ, ak sme to pracovne nazvali, a potom ho istým spôsobom zmení, alebo rozšíri, alebo zníži, v konečnom dôsledku zomrie. Je s istou výnimkou, z tohto je vlastne veľký mysliteľ, a ten veľký mysliteľ je výnimkou len vlastne v rozsahu tej nadhodnoty IQ, ktorú k tomu vlastne pridá. Čím vlastne myslím to, že to neznamená, že by sme sa všetci rodili z rovnakým IQ. Samozrejme, niekto ho má, dajme tomu menšie, niekto ho má väčšie, ale každý z nás má podľa mňa väčší potenciál to IQ rozvinúť, než sa všeobecne vlastne dáva za pravdu. Ale tejto vlastne téze, že skôr sa argumentuje, že je niečo vrodené, s čím už nemôžeme veľa vecí urobiť, ale práve môj nejaký input, alebo ten príklad bol toho, že keď dieťa aj treba s nižším IQ, je treba adoptované do rodiny, kde má to vzdelanie, kde sa mu tu rodičia venujú, tak má možnosť to IQ rozvinúť. Napriek pôvodnému nižšiemu potenciálu. Každý z nás vlastne, dá sa povedať, že každý z nás môže byť veľký mysliteľ. Je to len otázka tréningu, vedomostí, opakovania a zároveň ten čas, ktorý venujeme zdokonaľovaniu našej úrovne, sa môže predĺžovať. Je to vlastne takisto časť toho tréningu. Čiže celková úroveň IQ alebo vedomostí ľudstva stúpa. Výpočtová kapacita. Áno, to sa dá vlastne predpokladať podľa mňa ako vedľajší účinok pozorovania vývoja trendov. A treba z technológie, treba z internetu, ktorý je relatívne nový. Čiže čím ďalej, tým viac ľudí má prístup k týmto technológiám, ktoré sú vlastne kreatívne a tým pádom nútia človeka myslieť, že si získavať nové skills, ktoré podľa môjho názoru sa vlastne prenášajú do toho celého genetického thresholdu, ktorý zase odráža IQ, a tým pádom môžeme podľa mňa na základe tohto dokumentovať, že vlastne priamými skills, priamým tréningom, ktorý sa skrátka stupňuje a zrýchľuje, dochádza aj k adekvátnemu zvyšovaniu priemerného ľudského IQ. Dôležitý moment tam je ten, že zdokonaľovanie prebieha
napríklad opakovaním. Presne, a to je proces učenia. A niekto opakuje danú procedúru povedzme 10 krát a niekto na to potrebuje 100 opakovaní. Ale každý sa tam môže dopracovať v danom čase. Áno. A čím je ten čas dlhší, tak tým kvalitnejšie zdokonalovanie prebieha. Presne tak. Takže skúsme zázorniť. Na konci nedá nesúhlasiť. Na konci to bude, ale čo bude, aký koniec? Ani koniec tam nie je. No, práve problém v súvislosti zase s tým iným, s tou inou vecou, súvislosti s evolúciou, ktorú sme preberali a o ktorú sa chceme vlastne podeliť, to s tým priamo vlastne súvisí. A to je to... Je dosť naivný graf, diagram. Ale zase veľmi priamočiary. Vyvíja sa to. Že, áno, že príši z toho ten entuziazm, ako sa tie iskry skrátka. Takže predĺžuje sa vek a no, zvyšuje sa IQ, schopnosti. No a práve preto sa mi tá myšlienka dlhovekosti vôbec nezdá zlá, pretože momentálne je to viac menej o tej rýchlosti, že v podstate na to, aby si dospel do tej pozície veľkého mysliteľa, tak naozaj tých 70 rokov alebo 90 rokov alebo proste súčasný lifespan, 128 v podstate rokov. fakt človek musí byť strašne efektívny. Aby sa teda skrátka do tej fázy vlastne dostal, zvlášť za predpokladu, aj jeho vrodené IQ je automaticky trebárs nižšie, ako je priemerné IQ v porovnaní s inými stupňujúcimi trebárs, a práve tá dlhovekosť by vlastne umožnila viac možností tých opakovaní, čiže vlastne dlhší vek by nám viac umožňoval porozumieť sebe samým a tým pádom spraviť svet lepším miestom. V podstate, čím je tá kapacita väčšia, tak tým je väčšia naša schopnosť vyriešiť čokoľvek. Je dokázané napríklad, že čokoľvek, na čo sa sústredíme ako celok. A nebudeme sa musieť ponáhľať, nebudeme sa musieť stresovať, nebudeme pod takým nejakým tlakom, že teraz akože vieš, že si zoberieš nejaký úver, aby si zaplatil nejaké nájomné, skôr než zostaneš a pôjdeš do dôchodku. Lebo času je dosť. To je strašne bizarné. Práve keby toho času bolo dosť, tak v podstate... Čas je veľmi cenná komunita. Naozaj je to extrémne cenná komunita, naozaj by sme sa nemuseli stresovať a hádať a vadiť a bojovať, pretože toho času by bolo dostatok pre každého z nás si to svoje nejakým spôsobom zadovážiť bez toho, bez akýchkoľvek násilných samozrejme technológií alebo intervencií vo vzťahu teda k nášmu okoliu. Takže, alebo interakcií s našim okolím. Čo dodať na záver? Čo dodať na záver tretej časti? To je myslím druhá, ale táto bola vlastne taká dlhšia, čiže tam sme spojili vlastne teraz to IQ s tou dlhovekosťou, v podstate môžeme nazvať, že toto bola druhá a tretia časť. A čiže čo dodáme na záver týchto dvoch častí? V ďalšej časti privítame divákov s novými nápadmi. Možno prídu medzi tým aj panelisti nových diskusí, ktorí sa tam potom zase budeme po anglicky zase zmeniť. Tešíme sa na vás. So welcome next time with slightly different language settings with which we will try to discuss all of these issues with you again with love. Bye.